Tancovať? Áno. Ale ty tam, no môžeš. Ja? Tak poď mi tú pesničku. A ďalej choď tam. Ten Vianoce ťaľom si vybol. A nebehaj tak rýchlo. Hej. No, to iba čári, mári, faky. To sa tak nerobí. Odfotil? Ukáž. Kuk. Kto není doma? Odfotil? Odfotil? Pravím špeciálne efekty. Odfotil? Fotím stále špeciálne efekty. Tak odfotil. Kuk. Teraz choď ďalej tam ku posteľam. Otoč sa Tak. dookola pomaly. Nie tak rýchlo, pomaly. Dobre, čo? Ja som policaj. Tak, tam choď. Pištolu. A zakruť sa pomaly. Prečo? Neviem. Urob také pózu. Prečo? Zatancuj také pózy. Nemôžeš mi dať prvo? Hej! Treba to vidieť.